Pekne pozdravujem. V tomto krátkom videu by som vám chcel predstaviť túto cukorničku, respektíve nádobu na cukor, nádobu na oriešky, nádobu na cukríky, na sušené ovocie a podobne. Je zložená z dvoch častí, kedy vrchná časť a spodná časť je takáto nepravidelná. Je to z čiste praktického hľadiska, kedy nám pri bežnej manipulácii s tou cukorničkou, s tou nádobou sa ten vrchnák nezošmykne. Samozrejme aj je to aj estetická záležitosť, kedy je to takto zaujímavejšie, ako keby ten okraj bol rovný. Samotná nádoba stojí na týchto troch masívnych nožičkách, ktoré zabezpečujú stabilitu na podložke, na stole, alebo kde je položená vrchná časť, je takáto s touto baňou, s týmto držiačikom, ktorým sa veľmi dobre a bezpečne manipuluje s vrchnákom tej dózy.